Samosprávy na východe sklamalo, že namiesto plánovaných 9 nových nízkopodlažných elektrických vlakových súprav, známych ako Panther, dostali iba jednu. Poukazujú na to, že nejde o prvý prípad, keď sa na západ z východu Slovenska presúvajú modernejšie či novšie vlaky. Pred vyše 3 rokmi čelila železničná spoločnosť kritike za to, že presunula nové vlaky z východu do Žiliny či na trať Bratislava-Komárno. Tento raz malo prísť na východ 9 nových Pantherov, napokon prišiel jeden. Zvyšných 8 podľa železničnej spoločnosti využívajú na linkách v Trnave a okolí. Tak som šokovaný a je to hra na podpas pre východniarov. Nové súpravy a boli nasmerované tu, skončia opäť na západe krajiny. Eurofondy a celkovo tieto externé zdroje sú na to, aby odbúravali rozdiely medzi jednotlivými regiónmi. Je mi to veľmi ľúto, som bývalá železničiarka, ale myslím si, že sú najviac potrebné na východe. Nepáči sa mi to, lebo tu cestujeme v starodávnych vlakoch. Železničná spoločnosť Slovensko s výhradami nesúhlasí. Tvrdí, že nasadenie nových vozidiel momentálne limitujú aj rekonštrukcie na tratiach na východe. Na východnom Slovensku aktuálne jazdia moderné, klimatizované, vynovené i nové vozne a ucelené jednotky. V súčasnosti nie sú rozdiely v rozložení ani veku vozidiel medzi regiónmi Slovenska. Avšak sú to rýchlikové vozne, sú to vysokopodlažné vozne, do ktorých sa len veľmi ťažko navstupuje. Východu by práve pomohli nízkopodlažné elektrické súpravy. Za adekvátnu náhradu na východe nepovažujú ani 6 starších Pantherov. Napríklad aj analytici útvaru hodnoty za peniaze upozornili pri zámere nasadiť ďalšie nové súpravy pri Žiline a Trenčíne, že by mali väčší prínos na východe krajiny. Určite stojíme za tým, aby nové vlakové súpravy, ktoré boli vyrobené, prišli tu na východ Slovenska. Ministerstvo dopravy nám uviedlo, že s presunom vlakov súhlasilo, lebo sa medzi tým zmenili podmienky na prevádzku na niektorých tratiach na východe. Vlakom chýba potrebný systém. Zhruba o rok, keď im ho nainštalujú, by sa mali na východ vrátiť. Robert Latta, RTVS.